Je tu ďalšia lekcia zo série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Kotlin. Pokračujeme v časti o hodnote null. Keď si zvolíme typ, ktorý môže byť aj null, tak vtedy môžeme použiť tzv. Operátor bezpečného volania. Operátor otáznik bodka. Keď v bečku ukladáme reťazec a chceme zistiť jeho dĺžku, tak ak to bude reťazec, tak túto dĺžku získame a inak získame hodnotu null. Môžeme si to vyskúšať. Môžem všetko pomazať a nechám si tu len tú hlavnú funkciu. Takže budeme mať premennú bečko a typ si zvolíme reťazec, ktorý môže byť aj nulový. Vložíme sem, dajme tomu reťazec rozšafín. No a vytlačíme si dĺžku toho reťazca. Takže bečko, dĺžka. Keby sme to nechali takto, spustili kompiláciu, tak tu máme chybu, iba bezpečné volanie, s ktorým sme sa práve oboznámili, alebo volania s dvomi vykričníkmi, nás ešte len čaká, sú povolené pri type string otáznik. Takže musíme sem pridať ešte aj ten otáznik. Spustíme a funguje to 8, 3, 6, 8 písmen. No a keby sme tu dali teraz null, čo máme povolené, pretože máme typ, ktorý povoluje tú hodnotu null vďaka tomuto otázniku, tak sa nám vráti null. To bolo to bezpečné volanie. Teraz nás čaká operátor so zvláštnym menom Elvis operátor. No a jeho činnosť zodpovedá vlastne tomuto. Toto je ten Elvis operátor. Hovorí to vlastne to, že ak B bude reťazec, tak do tej konštanty L sa uloží jeho dĺžka. Inak sa tam uloží minus jednotka. Presne podľa tohoto vzoru. Pridáme sem ten operátor Elvis, otáznik dvojbodka. V príklade to vracalo minus jednotku. My môžeme sem dať nejaký text. Null nemá dĺžku. A spustíme to. Null nemá dĺžku. No a ešte si pozrieme na jednu vec. Operátor dva výkričníky. Tento operátor je pre milovníkov tejto výnimky, ktorú máme hneď úplne na začiatku. Táto výnimka. A vidíme, že ak ju chceme vyvolať, tak použijeme operátor dva výkričníky. A čo tento operátor robí? Vracia pri reťazci dĺžku reťazca a ak to bude hodnota null, tak vyvolá tú výnimku. Dva výkričníky a máme tu výnimku. Nulový ukazovateľ. Keď tam vložíme reťazec, to vráti dĺžku toho reťazca. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili so zaujímavými vecami, s operátorom bezpečného volania. To je tento operátor, ktorý nám v prípade null vracia null. Potom s operátorom Elvis, ktorý nám v prípade null vracia to, čo učíme. Tu je minus 1, my sme si učili reťazec. A ešte máme operátor dva výkričníky. To je pre tých milovníkov nulového ukazovateľa,
ten nám vracia tú chybu.